Výhody a nevýhody investícií do nehnuteľností. Volám sa Roman Capák a roky pomáham ľuďom zorientovať sa vo financiách a pomáham im správne nastaviť ich finančný plán. Podcast Budúcnosť bez starostí je určený pre každého, kto hľadá ucelené informácie k tejto téme, pretože sa to dotýka každého z nás. Vítajte v ďalšej epizóde môjho podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo môže byť pre veľa ľudí zaujímavé, ale zároveň aj trochu nejasné. A to je investovanie do nehnuteľností. Ak ste úplný začiatočník alebo už máte nejaké skúsenosti, táto epizóda vám ponúkne užitočné rady. Povieme si, na čo si dávať pozor, ako sa vyhnúť bežným chybám a ktoré stratégie vám môžu priniesť najlepší zisk. Rovno takto na začiatok vás chcem upozorniť na to, že sa jedná o nejaké moje osobné názory a nie každý sa s nimi môže stotožniť. Zároveň si myslím, že každá investícia si nesie svoje riziko a treba sa aj na investícii do nehnuteľností pozerať ako na investíciu, ktorá má potenciálne riziko. Hneď na úvod si musíme zhodnotiť, prečo by sme vôbec mali investovať do tých nehnuteľností. A musím povedať, že investovanie do nehnuteľností patrí stále medzi najpopulárnejšie spôsoby, ako zhodnotiť svoje peniaze. A rovno si povedzme niekoľko dôvodov, prečo je to dobrý nápad. A jeden z takých tých najväčších a najlepších dôvodov je ten, že sme videli, že ceny nehnuteľností väčšinou rastú. A aj keď občas klesnú, z dlhodobého hľadiska ich hodnota zvykne stúpať. Tento rast je spôsobený aj najmä nejakou obmedzenou ponukou, napríklad nejakých vhodných stavebných pozemkov, rastúcou populáciou a potrebou nového bývania či komerčných priestorov. Navyše ekonomická expanzia a rozvoj miest prispievajú k neustálemu dopytu po nehnuteľnostiach a investori často nakupujú nehnuteľnosti s vedomím, že ich cena bude rásť v priebehu rokov, čím si zabezpečujú dlhodobú hodnotu svojho kapitálu. Ďalší dôvod je ten, že si môžete vytvoriť pravidelný príjem. Kúpou nehnuteľností určené na prenájom si môžete zabezpečiť stabilný mesačný príjem. Výnosy z nájomného vám môžu pomôcť splácať hypotéku, kryť náklady na údržbu a zároveň vytvoriť zisk. V čase natáčania alebo teda nahrávania tejto epizódy sú stále sadzby okolo 3,5 až do 4,5% na hypotekárnych úveroch a musím povedať, že v tomto momente už to nepokrýva úplne všetky tie náklady vo väčšine prípadov. Keď tie sadzby boli pod 1%, tak sa dalo prenajímať nehnuteľnosť tým, že vám to pokrylo absolútne všetky náklady. To ale neznamená to, že aj keď teraz doplácate, poviem napríklad nejakú stovku, že to je zlá investícia, pretože stále investujete do tej svojej nehnuteľnosti a do tej splátky. Ďalšia varianta prenajímania je krátkodobý prenájom, kde môžete prenajímať svoju nehnuteľnosť a napríklad cez platformy ako sú Airbnb, Booking, čo môže priniesť vyššie príjmy, ale vyžaduje si to viac manažmentu, starostlivosti a času o tú danú nehnuteľnosť. Ďalším dôvodom, prečo investovať do nehnuteľností, je ochrana financií pred infláciou. Keď ceny všetkého rastú, rastie aj hodnota nehnuteľností. Tento efekt chráni vaše peniaze pred znehodnotením. Na rozdiel od hotovosti na bankovom účte, čo je inak najväčšia blbosť, ako môžete spraviť, ktorá stráca hodnotu v dôsledku inflácie, nehnuteľnosti si svoju hodnotu uchovávajú alebo dokonca naozaj zhodnocujú. Okrem toho, ak máte hypotéku s fixným úrokom, vaše splátky zostávajú rovnaké, zatiaľ čo nájomné a hodnota vašej nehnuteľnosti môžu rásť. Teda najčastejší spôsob, ako ľudia investujú do nehnuteľností, je kúpa a dlhodobý prenájom. To je úplne najbežnejšia stratégia. Kúpite si byt, dom alebo nejaký iný typ nehnuteľností a prenajímate ho na dlhodobej báze. Každý mesiac dostávate nájomné, ktoré vám teda má pokrývať tie náklady na hypotéku a rôzne tie ďalšie správcovské poplatky a má vám zostať nejaký zisk. Ak vám nezostane zisk krátkodobo, tak z dlhodobého hľadiska hodnota nehnuteľnosti vytvára to, že ju neskôr budete vedieť predať za vyššiu sumu, ako ste ju kupovali a plus ten príjem z toho prenájmu. A tento spôsob je považovaný za stabilný a vhodný aj pre takých začínajúcich investorov. A dôležité je ale naozaj si vybrať správnu lokalitu a overiť si bonitu tých nájomníkov, ktorých tam idete brať, pretože nie všetci platia na čas a problémoví nájomníci vám môžu spôsobiť fakt nejaké nečakané finančné straty, čo môže byť pre vás veľmi nebezpečné.
Pred kúpou takejto nehnuteľnosti by som vám určite odporúčal to, aby ste si to najprv všetko hodili do čísel. To znamená, že ak viete, že idete kúpovať nehnuteľnosť za 200 000 eur a chcete do toho investovať 50 000 eur z vlastných zdrojov, spravte to, že si vyrátajte, koľko a vás mesačne bude stať hypotéka na tých 150 000 eur, ktoré si budete musieť zobrať, koľko bude stať správca, koľko budú stať energie a ostatné veci. Na druhej strane, za koľko to budete vedieť prenajímať. Toto by vám malo dať nejakú základnú predstavu o tom, či sa do toho pustiť, alebo či tento model pre vás nebude zaujímavý. Pretože tie čísla môžu výjsť všelijaké a radšej rátajte s horšími číslami ako s tými lepšími. Ďalej si skontrolujte technický stav tejto nehnuteľnosti, pretože sa môže naozaj jednať o holomačku vo vreci. Takže dajte si pozor na to, ak tam boli robené nejaké rekonštrukcie, či boli spravené v poriadku. Dajte si záležať na tom, aby ste sa pozreli na to, či nie sú náhodou nejaké susedské spory, ktoré by ovplyvňovali celú bytovku. Tak ako som spomínal už aj predtým, aké sú napríklad tie mesačné náklady na správu tej nehnuteľnosti, pretože som sa už stretol aj s tým, že tie poplatky by boli také vysoké, že ten byt samotný už bol nepredajný a takýto byt by ste určite nechceli kupovať a mať ho na prenájom, pretože by ste na ňom jednoznačne len prerábali. Ďalej tu máme tie krátkodobé prenájmy. Tento spôsob zahrňa prenájom nehnuteľnosti turistom alebo ľuďom na krátkodobý pobyt. Výnosy bývajú vyššie ako pri dlhodobom prenájme, no vyžaduje si to viac manažovania, častého upratovania, neustálu starostlivosť o nehnuteľnosť a tak ďalej. Tento model je výhodný hlavne v turisticky atraktívnych oblastiach alebo centrách miest, kde je veľký dopyt po krátkodobom ubytovaní. Čiže výhody a nevýhody sú teda jasné. Výhoda je tá, že máte vyšší zisk a nevýhoda je vlastne tá, že tomu dávate viac času, energií a peňazí. Ja si osobne myslím, že táto varianta je správna pre tých ľudí, ktorí to chcú začať robiť aj vo väčšom a nájdu správnu lokalitu, kde majú vysokú obsadenosť, kde majú veľkú návratnosť a budú sa tomuto venovať oveľa častejšie ako len pri tom dlhodobom prenájme vlastne to, že raz za čas si s tým nájomcom zavoláte a budete s ním nejako v kontakte. Máme tu ďalší dosť častý spôsob investície do nehnuteľností a tým je rýchly nákup a predaj. Táto stratégia spočíva v kúpe nehnuteľnosti, jej rekonštrukcii a následnom predaji za vyššiu cenu. Môžete tak zarobiť rýchlo, ale tento spôsob investovania si vyžaduje veľa práce, skúseností a dobrý odhad trhu. Pri tomto prístupe je dôležité správne naplánovať náklady na renováciu, aby vás neprekvapili nečakané výdavky a aby konečná predajná cena pokryla vaše investície a priniesla zisk. A hlavná výhoda tohto je vlastne tá, že pokiaľ naozaj natrafíte na dobrú nehnuteľnosť a viete spraviť dobrú rekonštrukciu, tak viete na tom zarobiť dosť veľa peňazí. A hlavná nevýhoda je tá, že na to potrebujete veľa skúseností a hlavne potrebujete aj dosť veľa svojich vlastných zdrojov. Takže odporúčam pre ľudí, ktorí s tým majú skúsenosti alebo majú ľudí, ktorí to vedia zabezpečiť a neodporúčam pre niekoho, kto sa o nič nechce starať, pretože pri rekonštrukcii vám môžu kľudne aj vlasy zošedivieť. Ďalej tu máme investovanie do komerčných nehnuteľností. Tento typ investície sa týka kúpy kancelárskych priestorov, obchodných prevádzok alebo skladov. Výnosy bývajú vyššie ako pri rezidenčných nehnuteľnostiach, avšak vstupné náklady sú tiež vyššie. Dôležité je dôkladne analyzovať trh a vybrať si lokalitu, kde je veľký dopyt po komerčných priestoroch. A výhoda tohto je tá, že viete to prenajímať napríklad aj nejakým spoločnostiam, ten daný priestor, ako napríklad nejaký obchodný priestor. Zároveň nevýhoda je to tam hlavne aj taká, že to nemusíte vedieť financovať tak ako nejakú rezidenčnú nehnuteľnosť, to znamená, že byt alebo dom. Takže pokiaľ to je nejaký kancelársky priestor, rátajte s tým, že vám banka skôr neposkytne na to financovanie, ako poskytne. Ďalej, dosť častým spôsobom investovania do nehnuteľností sú realitné investičné fondy. Ak nechcete priamo vlastniť nehnuteľnosť, môžete investovať do spoločností, ktoré ich spravujú. Realitné investičné fondy umožňujú aj ľuďom s menším kapitálom vstúpiť na realitný trh a získať podiel na zisku bez toho, aby ste sa museli starať o správu nehnuteľnosti.
Má to svoje výhody a má to svoje nevýhody. Výhody to má naozaj také, že viete investovať už od malého kapitálu a nevýhody to má vlastne také, že možno, že tá výnosovosť bude o niečo nižšia, ako by ste plánovali pri nejakom byte, ktorý by ste prenajímali. A v podstate okrem toho, že si viete vybrať správcu, nemáte tam slovo v tom, či chcete alebo nechcete nakúpiť nejakú nehnuteľnosť do toho fondu. Jednoducho správca rozhodne a vy ste na tom koni. Takže ja si myslím, že toto je vhodné pre investorov, ktorí majú nejaké voľné prostriedky a majú možno nejaký kratší investičný horizont, že napríklad nechcú investovať do akcií a tak ďalej. Toto si myslím, že je vhodné pre takýchto ľudí. Toto sú základné princípy investovania do nehnuteľností, s ktorými sa môžete stretnúť viac menej kdekoľvek. A poďme sa teraz pozrieť na financovanie. Pokiaľ to idete financovať nielen z vlastných zdrojov, ale aj pomocou banky, tak v čase nahrávania tohto podcastu vám banka požičia štandardne okolo 80% z hodnoty nehnuteľnosti alebo z kúpno-predajnej sumy. Podľa toho, čo je nižšie. Zvyšných 20% si budete musieť buď zaplatiť z vlastného vačku, alebo si na to po prípade ešte môžete požičať. Tu by som ale chcel upozorniť na to, že pokiaľ si požičiavate ešte aj tých zvyšných 20%, treba si prepočítať naozaj už potom každé 1 euro, či sa vám to oplatí, lebo tých 20% si budete požičiavať z kratšou dobou splatnosti, to znamená, že to pravdepodobne tých 20% nebudete mať na 30 rokov ako ten hypotekárny úver, ak ho teda máte na tých 30 rokov, ale ak to budete financovať spôsobom spotrebného úveru alebo stávneho úveru, tá splatnosť sa môže hýbať rádovo napríklad v 8 rokoch, takže tá splátka je potom oveľa vyššia pri tých 20%. Takže ak si na to aj budete požičiavať, tak určite si to prerátajte, či sa vám to ešte stále oplatí. Musím poznamenať ale, že sa dá získať aj 100% hypotéka. A v takom prípade, pokiaľ si doložíte napríklad ďalšiu nehnuteľnosť, viete získať až 100% z kúpnej ceny. To znamená, že celé to bude financované z hypotekárneho úveru. Pokiaľ túto nehnuteľnosť prenajímate, viete v banke preukázať to, že máte ďalší príjem a to je príjem z prenájmu. Takže pokiaľ zarábate, poviem príklad, 2000 eur mesačne, z toho vám vypočítali určitú výšku hypotekárneho úveru, tak znovu sa vám tá úverová angažovanosť zvýši, pretože berú do úvahy určité percento, záleží to podľa banky, a to z toho prenájmu ako váš ďalší príjem. Čiže týmto spôsobom si viete kvázi vytvárať pre banku ďalší príjem a môžete dostať ďalší hypotekárny úver a môžete si kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť, ktorú môžete znovu prenajímať. Toto je určite za mňa najlepšie z dlhodobého hľadiska pri dlhodobých prenajmoch. Ďalšou možnosťou investovania do nehnuteľností môže byť kúpa nehnuteľností v zahraničí. Či už ide o rozvíjajúce sa krajiny alebo rozvinúce trhy, vždy je dôležité zvážiť si všetky náklady, cenu samotnej nehnuteľnosti a vaše povinnosti spojené s vlastníctvom. Môže sa stať, že výnosy z takéto investície budú porovnateľné s tými na Slovensku, no zároveň vám nehnuteľnosť môže priniesť aj osobnú pridanú hodnotu. Ak budete prenajímať krátkodobo, môžete si v nej vyhradiť obdobie, keď budete využívať sami, napríklad na dovolenku. To môže byť veľkou výhodou v porovnaní s nehnuteľnosťou na Slovensku, ktorú by ste využívali menej flexibilne. Nevýhodou investovania do nehnuteľností v zahraničí je financovanie. Ak by ste ju chceli financovať úverom zo slovenskej banky, narazíte na komplikácie. Banky spravidla neposkytujú hypotéky na kúpu nehnuteľnosti mimo Slovenska. Riešením môže byť americká, teda bezúčelová hypotéka, pri ktorej musíte založiť nehnuteľnosť na Slovensku, no treba počítať s nižším financovaným percentom, nebude to tých štandardných 89 alebo 90%, bude to pravdepodobne menej. Takýto typ investície môže byť ideálny pre ľudí, ktorí plánujú napríklad žiť na dôchodku v zahraničí a vďaka tomuto si môžu už teraz zabezpečiť nehnuteľnosť v nejakej lokalite, v ktorej by chceli v budúcnosti žiť. Musím povedať, že pri mnohých veciach, o ktorých som hovoril, napríklad pri hodnote úveru voči nehnuteľnosti, úverové možnosti a akceptácia príjmu, existujú výnimky. Každá banka má vlastné pravidlá a podmienky a preto neexistuje jedna univerzálna banka, ktorá by bola ideálna pre každého.
Je veľmi dôležité posúdiť situáciu individuálne, a to na základe príjmu, veku a mnohých ďalších faktorov. Ak sa chceš pozrieť na to, ako by to vyzeralo konkrétne v tvojom prípade, neváhaj ma kontaktovať. Budem rád, ak ma budeš počúvať aj v ďalšom podcaste a dúfam, že ti tento diel priniesol nové informácie o investovaní do nehnuteľností. Ak máš návrh na ďalšiu epizódu, pokojne mi napíš, rád ju pre teba spracujem. Prajem ti pekný zvyšok dňa a budúcnosť bez starostí.